10. december. Po celý ten čas sa Scrooge správal ako pometený. Výjav so svojím bývalým ja prežíval celým srdcom a dušou, bol vzrušený ako nikdy. Až keď sa rozjasnená tvár jeho bývalého ja od neho odvrátila, uvedomil si, že tam stojí s duchom, ktorý ho úprene pozoruje. Svetlo na hlave sa mu priam jagalo. Stačí málo, akí nevýslovne vďační sú tí ľudkovia. Málo. No, a nie je to tak? Strovil zo pár vašich pozemských mincí 3, možno 4 libry. Za to si zaslúži toľko chvály? Nejde o to, duch. V jeho moci je urobiť nás šťastnými alebo nešťastnými. Môže nám prácu uľahčiť alebo strpčiť. Rozdáva šťastie, ktoré je vzácnejšie ako bohatstvo. V tom zacítil duchov pohľad a zmlkol. Čo je? Ale nič zvláštne. No, možno predsa niečo. Nie, nič zvláštne. Len by som sa teraz rád prihovoril svojmu pisárovi. To je všetko. Môj čas sa kráti. Poďme. A Scrooge sa videl znovu. Teraz bol ešte starší, muž v zrelom veku. Tvár nemal zbrázdenú tvrdými vráskami staroby, ale už prezrádzala črty obozretnosti a lakomstva. Z očí mu hľadela chamtivosť a nepokoj. Nebol sám. Sedel pri peknej mladej dievčine, oblečenej v smútočných šatách. Oči mala plné slz. Málo ti na tom záleží, veľmi málo. Iná modla zaujala moje miesto. Ak ťa v budúcnosti poteší a obšťastní, ako som sa usilovala ja, nemám prečo žialiť. Aká modla ťa nahradila? Zlata. Taký je svet, ničím tak nepohrdá ako chudobou, ale predstiera, že nič tak nezavrhuje ako úsilie dosiahnuť blahobyt. Veľmi sa bojíš sveta a všetky tvoje túžby sa zliali do jednej. Vyhnúť sa jeho biedným výčitkám. Videla som, ako sa tvoje ušľachtilé predsavzatia jedno po druhom strácali, až ťa ovládla jediná vášeň, túžba po zisku. Nie je to tak? No a? Čo na tom, že som múdrejší? K tebe som sa nezmenil. Dievčina pokrútila hlavou. Vary som sa zmenil? Chodíme spolu dávno. Zasľúbili sme sa jeden druhému, keď sme boli obaja chudobní a ochotní znášať svoj údiel, kým si ho trpezlivou prácou nezlepšíme. Ale ty si sa zmenil. Keď sme si dali sľub, bol si iný. Bol som chlapec. Tvoje vlastné city ti povedia, že si inakší. Ja som sa nezmenila. Kým sme boli jedno srdce, mohli sme dúfať v šťastie. Takto rozdvojených nás čaká len žiaľ. Ale môžem ťa od toho sľubu oslobodiť. Chcel som sa ho niekedy zbaviť? Slovami nie, to nikdy. Ale zmenou povahy, inými názormi a zmeneným životným cieľom. Keby sme sa neboli dávno zoznámili, povedz, či by si ma teraz vyhľadal a usiloval sa ma získať? Veru nie. Zdalo sa, že Scrooge voľky nevoľky uznáva oprávnenosť výčitky, ale predsa na silu dodal: Ani to tak nemyslíš. Ach, ako rada by som rozmýšľala inakšie. Keby si bol v týchto dňoch slobodný, vybral by si dievča bez vena? A keby si také dievča aj vybral, keby si sa na chvíľu spreneveril svojim názorom, nemusela by som rátať s tým, že to určite oľutuješ? Oslobodzujem ťa preto od sľubu z úprimného srdca, ktoré ťa ľúbi takého, aký si bol kedysi. Možno ťa to bude bolieť. Spomienka na našu minulosť mi dáva túto nádej. Ale o veľmi krátky čas na všetko zabudneš a budeš rád, ako keby si sa prebudil zo zlého sna. Želám ti, aby si bol šťastný na ceste života, ktorou si vykročil. Opustila ho. Rozišli sa.